Porušujete rokovací poriadok. Rozruch spôsobili tieto drobné odznaky s logom Kotlebovej strany. Na prvý pohľad parlament sa z toho nezrúti, ale zákon je zákon a nebyť zákazu, sála by mohla pripomínať jeden veľký politický billboard. Opätovne vás žiadam, páni poslanci, aby ste odstránili odznaky propagujúce vaše hnutie. Nie, neurobíte tak. Dovoľte mi, aby som vás teda v zmysle rokovacieho poriadku vykázala z miestnosti. Prosím, opustite rokovaciu sálu. Je vám to smiešne, pán poslanec Mazurek. Vy ste prísahali na ústavu a na platné zákony, že ich budete dodržiavať. To si hovoríte, poslanec. Ak sa toho dopustíte druhýkrát niekedy v budúcnosti, tak už sa vám bude siahať na poslanecký plat. Až na tento incident dnes ale nový rokovací poriadok v parlamente veľa vody nenamútil. V sále žiadna revolúcia, kým niekto reční, iní sa zabávajú. Napriek zákazu sa telefonuje ďalej. Pribudla však nová časomiera, ktorá poslancom odratáva 20 minút a chaos narobili aj nové tlačivá. Dostala sa mi teda informácia, že máme písať procedurálne návrhy na nejaké farebné papieriky ako v škôlke. Čo platí, viete, na nás, to musí platiť aj na vás. Ja som preto dával môj procedurálny návrh, lebo tento bod tam vôbec nebol zaradený. Papier nemáte, nemáme o čom hlasovať. Napätú atmosféru aspoň na chvíľu rozptýli meškajúci poslanec Hrnko. Humor je korene života, treba si ho vážiť. V parlamente ale ešte bude horúco. Na stole sú dve prezidentové vetá, voľba županov, rušenie krajov a ešte aj Mečiarove amnestie, na ktorých sa nedokáže dohodnúť ani koalícia. Čo teda bráni zrušeniu Mečiarových amnestí na tejto schôdzi? Mne nič, ja budem za to hlasovať. Nikto ma právnym názorom nepresvedčil. Viacerí čakajú aj na to, ako sa zachová trojica poslancov, ktorí sa pod hrozbou pokuty musia v sále ospravedlniť. Mám záujem sa ospravedlniť. Uvidíte, počkajte. V podstate, keď to povie pán kapitán, asi by som to mal splniť. Na výsledok si počkáme do zajtra. Viktor Serebriakov, televízia Markíza.